tam zomrel. A zomreli, áno, Jakobinie. Jednoho cigana tam, to tak bolo, že dneska bodno z bunkera víc von, ale na potreb na on się hańbil, a chłopy mu hovorili tak, nechoď zvonka. Nie. A on nájde co? A jak vyšel vonka, pošel na stranu zase, celú dávku dostal. Tu. Na bol zabitý. Robili tam, no, počkajte, 3 alebo 4 zomreli. 3 alebo 4. Tak človek už nemá tú pamäť, čo som mal voľakedy. Už nemám tú pamäť. Železnica Strážske Prešov je 49,7 km dlhá. Medzi stanicami Strážske a Nižný Hrabovec prechádza železnica tunelom číslo 1 dĺžky 304 metrov do údolia rieky Ondavy a Tople. Trať podchádza vrch Petič tunelom číslo 2 dĺžky 450 metrov. Na prekročenie rieky Ondavy a Tople boli v trati vybudované 2 veľké železničné mosty. Pri križovaní železničnej trate s Hradskou Vranovskej Dlhé Strážske vybudovali sa železobetónové nadchody prvej triedy a železničný most s oceľovou plechovou konštrukciou. Výška hlavných nosníkov je 3,60 m, vzájomná ich vzdialenosť 3,10 m. Váha oceľových konštrukcií viaduktu je 2480 metrických centov. Viadukt v kilometri 36, vybudovaný nad údolím Hanušovského potoka, je 390 metrov dlhý. Výška hlavných nosníkov je 5,10 m, ich vzájomná vzdialenosť 3,80 m. Váha oceľovej konštrukcie je 13 350 metrických centov. Vaše deti o tom vedia, že ste na tej trati robil? Hovorili ste im niekto o tom? Tak pravda, že tak. Je to pravda. Deti znajú. Ale dobre, že máme to tu trať. Dobre, že máme ju.